Yeah, okay. 9 o'clock dinner. Yeah. Okay, we come back. About okay. 5 minutes, another group. Which number are we? Number six or number five? You are on this stage. You are number three. Right. So incomplete. Názov tejto kapely, Earthworks, môže mať dva alebo tri významy. Poprvé, slovo Earthworks znamená základ, na ktorom budujete budovu. Najskôr musíte vykopať základy a potom môžete postaviť dom. Podruhé, slovo Earth znamená zem a work práca, takže je to práca človeka na zemi. A v angličtine má toto slovo tiež spojenie s veľmi starou kultúrou. Napríklad v dobe kamennej si ľudia robili earthworks, aby im ochránili šťastie.